Maribore, kde sú naši piati pretekári. Momentálne sú tu nastúpení iba 4, ale ešte tu je Aninka. 22.72, Janko Drahovský, kata nad 16 rokov. Kaučovanie ako má byť, Ľudská ide na svoju prvú väčšiu súťaž. Mamina sedí za kaučovským stolíkom alebo miestom a otcino vzadu natáča. Takže Ľudská Verčimaková skončila v Maribore na 3. mieste. Je Maxim cvičiť svoje kata. Otcino je v úlohe kauča, čo je úplne fantastické. Maxim sa dostal do finále. Veľmi pekne vykresľuje techniky. No, uvidíme, ako to všetko skončí. Maxim je modrý, 5-0 a za všetko vyhral 5-0. Všetky svoje zápasy 5-0. Fantastický výkon, fantastický výkon. Blahoželáme. No a tu nájde už aj Maťo. Do finále, finálová kata. Pajku. Odovzdávanie cen, kde Martin Verčimak obsadil prvé miesto a má zlatú medailu. No a tu máme Aninku z Maribore na súťaži, kde trávime jednu peknú sobotu. Takže Aninka obsadila 3. miesto. No i hľadok zlepšená kata. Hlavne nasadenie. Toto bolo ako keď 16-ročný chlapec cvičí. Bolo dobre. Takže tu sa stretli dvaja naši vo finále. Čiže Seigokan má prvé a druhé miesto. Isté. A teraz sa uvidí, kto bude víťaz. Obidva sa rozhodli, že idú cvičiť úplne rovnakú kata. A to je Geksenejič. O toto bude zaujímavejšie. Tento finálový zápas si už iba užívajú. A už viac menej ide o zábavu. A radosť. Kedy rozhodcovia určia, kto je prvý. Červená. Takže Martin má prvé miesto a Maxim má druhé miesto. Fantastické. Výborné kalení. Senaj. Takže tu na je Janko v boji o 3. miesto. Ide naozaj naplno, čo to dá. Vie, že mu ide o veľa. Veľmi sa zlepšil počas súťaže. Každá kata je fyzicky lepšie zacvičená, silnejšie. S takým výkonom, aký som u Janka ešte v živote nevidel. Je to naozaj sný bojovník. A teraz príde. Rozhodca gestom ruky ukázal, kto vyhral. Janko je úplne prepotený, komplet. Všetko, kimono, opasok, všetko. Dal do toho naozaj všetko. Tu je náš tým, ktorý ukázal, že vieme držať pohromade ako vždy. A zároveň tie nádherné úspechy a medaily, ktoré deti majú, si odnosú domov aj do budúcnosti. Blahoželám všetkým, blahoželám celému nášmu týmu. Ste super jednotní. Už je posledná súťažiaca Ľudská, ktorá ide na komité. Musíme jej trošku pomôcť. Tak a to sme už v Maribore na námestí. Priamo
celá naša výprava. Už je po súťaži. Užívame si to nádherné teplo, ktoré tu je. A ten pekný pohľad, alebo taký pokoj v tomto nádhernom mestečku.